Tí ľudia u oneskoreného silvestrovského špeciálu proste. No, takže dneska budeme hrať Limited Loadout 2v2 s Jakubom, dnešný špecialista Jakub. Neviem, či o tom viete, ale je tu takýto nový skin na Assault Rifle. Napíšeme vám tu kód, ktorý bude v popisku, zakiaľ vám ukážeme. Takže, a keď neviete, čo máte robiť, musíte toto, more, codes, a chcem napíšete ten, podtržítko bilion, podtržítko visits, podtržítko omg, keď to také, redeemnite, tak dostanete ten skin. A mám ešte škoda, nemám Robuxy, mal by som urobiť giveaway. Ja mám ešte tento skin na RPGčko. A takto... Mačko, nezabudni, že ten kodík som ti dala. Hej. Napíšte W do komentárov pre Jakuba, ktorý mi dal ten kód. A aj tak by som na to prišiel. Prosím, chodte mi dať odber, prosím. Dajte mu odber. Na pokoj SK, pokoj podtržítko SK, prosím. Dlho som tam nevydával, ale začnem už vydávať. Aj túto s pánom... Počkaj, niečo ma napadlo. No, sedím odberateľ. Počkaj, Dan, tu mám tvoj tento. Počkaj, Jakub, ja ti urobím príspevok na tvoj tento. Príspevky. Toto odstraníme, na toto. Ja dosiahnem, Matej. Ďakujem. Ok, ako môžeš pozrieť príspevky. Počkaj, ja kaujem. Ja si to má. No. Vypadá dobre, ideme, toto je najkrajšie. Dobre, 2 minúty úvod, tak mňa asi porazí. Počkaj, ja kaujem. No, už ideme hrať, nechaluj teraz. Toto je Limited Loadout, on tu má 6 výstrik. Už som to dochaluval. Ok, Keby ste sa čudovali, čo počujete v pozadí u mňa, púšťam si Aura songy, lebo... No, budem mať tento. Ten copyright, toto sa... Random, poď. Ok, toto je najlepší song, Art of Guitar. Ja mám na sebe aj tie Aura bliže ešte. My máme obidva Auru farebné kvety. Čo? Ok, mne sa to bude trochu lagovať. Dej ti preč, guys. Ja mám otvorených asi 60 okien. Môžeme ísť tento challenge, že necháme im týchto... Jeden mŕtvy. Poďme Jakub. Poďme robiť. Hej, nechajme ho zabiť. Detičky, dúfam... Počkaj. Detičky, dúfam, že čiže sa boli sankovať. Ak ste sa nešli sankovať a kúpali ste nejaké mimi. Get out of it. Nechaj ho, piano. Jakub, poviem mi to, čo sa stal na sankovačke, čo prišli tí dvaja. Sorry. Tí starí. Hej, počujete, môžeme sa bolo dneska sankovať. Že už mám v pohode, lebo bývam v tom istom meste, nechcem hovoriť mesto. Oni tam myslím, nie. No, pokračuj. A prišiel taký starší pán a taká staršia pani. Kámo, totálna Karen to bola. Nie, to bol Karen a... Čo? To bol Karen a Karen.
Karen, to bol Karen a Karen. Nie, to bol Lebo tento. počúvajte. Nie, počkaj, My sme jak sa bol. sankovali. On to livnul. No, My sme sa sánkovali a prišli a oni proste prišli. A boli sme tam ešte s ďalšími našimi 3 kamarátmi. A ten jeden kamarát išiel úplne z vrchu takého kopca. my A máme on sa máme takú kaplu. My máme kaplu. Ležal na zemi. No. On sa rozsekal, ležal na zemi. A ten pán za ním prišiel. Je ti niečo? Jak ti není nič, tak sa postav. Nie, on nám začal, že vy čo robíte, vy na to sa Nie, on prišiel za nami a povedal, vy čo robíte, vy sa mu nesmejte, veď toto je nebezpečné. Toto by ste nemali robiť. A bro, my sa všetci na jeho dívame, tak a my si hovoríme, na čo boli teda inventnuté sánky. Že je to nebezpečné, a čo? Bro, prečo závidí za to, že sa už do tých sánok ani nevyjde? Nevojde na mňa. Bro, jak sa máme baviť? Lebo my sme na kapote a tam je taký, že my máme prímestie Váh a to je taký veľký kopček hore. No, masívny. Oni nás budú stalkovať. No, jasne, kto by nás stalkoval s 250 odberateľmi? Neviem, existujú aj také ľudia. No ale tak, viem, že by nás stalkovali, ale tak nie, keby sme boli takí populárni. Podľa mňa nás odoberá niekto od nás, proste, z toho mesta. A nás tak ty vole, to by bolo áno, Kubo, by nás niekto z 5 miliónov ľudí. Ale môže sa stať. Nehovorím, že nie, ale... Áno, 5 miliónov ľudí má celé Slovensko. Dosť menej. No? Teraz si povedal, kde bývame. To vystrihneš. Hej, keď sa mi bude chcieť. Vieš čo, Linda povedala nepekné slovo na YouTube, tak som to musel zacenzurovať. Nepekné slovo. Tak aj toto cenzurujem. Dobre, dávame si challenge. Ideme si dať challenge. Ideme robiť takú túto. Oni nás zabijú, aby to bolo 4-0 a my to musíme začať otáčať. Ako ma povieme každú nedelu natáčať? Hej, môžem. No, dobre, máte zapínaj. Ako vieš, čo bolo klingy teraz? No to. Ja mal som 2 týždne trest na počítači. A za to, že som si upratal pri počítači, že to má normálne tu, že... Nie, že má mega veľký poriadok, ale ono sa tam tu naháže veci, hlavne pri počítaču. Ja si to robím, no a... Potom, keď som to... Ja som mal ešte týždeň trest a keď som si to upratal, no tak už... tak mi ho dal otec. Random. Typeček, čo má proste 200 Ečkov. 200 hviezdičiek. Level 200. We're cooked. Prečo takíto ľudia sa nás objavia, keď máme toto, keď natáčame? Reálne nám sa objavujú, my sme nenatáčali, my sme hrali už asi hodinu. Alebo kľudne aj viac. Hej, hodinu. My sme proste hrali. Lebo proste sa nám chcelo a kámo, proti nám bol typek, ktorý mal level 300 skoro. Tak, počkaj, niekto mi volá. Hej. Teraz tu natáčame. Je zapnutý mikrofón. Hráme Rivals. No ja viem, si predstav. Tak máme... Pomeň s ním. Poď, pripoj sa. Takže pani, ladies and gentlemen, máme tu nového účastníka, jak to mám povedať kurne? No a... Nového účastníka našej trhu. Teraz mi povedal, čo si Musíš pridať do hovoru. Ja som ti poslal invite. Ja som sa joinul na Teodora.
Ja som sa na teba joinul. Okej. Nepískaj. Ja som, vieš, jak... Bro, čo je toto? Nejdeme volať do tejto, do skupiny? Jo, nie, ja ho môžem actually pridať. Kto príde do hovoru? Hej, Ja hľadám nabíjačku, počkaj. Mami? toto nerieš. Okej. Ja som... Okej, teraz voláme pánovi. No, okej, dobre. Ja som upečený, ja nemám nabíjačku, ja mám 7%. No, Didi, ja mám 9. Je? Ja Dobre, čau. Dobre, teraz si na hovore s nami. Teraz tu voláme. Hej, My ťa tu si. čakáme, Matej, ak už tu nie si. Ale nie, musím na záchod. Bro, ja sa tu spinujem. Ja tu spinujem. Kde to je? Tu je. Poďme Ja- do guys, party, guys, chalani, poďme do čakajte. party. Počkaj, ja vás dám do party. Ja mám, ale ty chceš ísť na záchod, ale poďme tie limited loadout. Hej, poďme, joinite sa. A mne to nepomáha blbosť. Nie, Nie, ono je to zábavné. A ono ti to nestráca win streak. A ja mám 6 win streak, takže... Teo, joini. To je invite. OK, chalani, No, čakajte, ide na záchod. Nečakám, no kam by sme šli. Ja tu proste počúvam Aura songy. Ja som si kúpil Dagger. Wow. Mne sa ľúbi, že jak nás tí proste tí ľudia počujú a ten Matej, čo si odbehol na záchod. OK, naspäť. Hej, Teo, my sme teraz povedali. Teo, teraz sme povedali fanúši. No, jak sa to... Teraz sme vyprávali sa o to. Ja to povedal, proste som trošku som spomenul, že kde bývame. A toto, teraz sme povedali, že čo sa stalo, jak prišli tí dva, ten Karen a Karen. Čo sme ti hovorili, ten typek s tou typkou, ten detko s tou babkou. Karen a To za nami Karen. prišli. Karen a Karen, hej. A jak sa to spomínalo? Ja si spotnem tieto. Teo, pozri. Random tam. Random, Teo, my ideme challenge, oni, no nejdeme tu challenge, keď sme my drahí. Pomáš všetky zbranie random, pomáš všetko per random. No nie, ja OK, chcem si, ale- ja nejdem random, lebo ja chcem si urobiť ten flamethrower. Ani ja nejdem random, ja hrám už dobrý loadout, že Sniper Tigers a RPG. Ja mám granát launcher, lebo ja chcem glass wrapped, ešte musím hrať 6 hodín. Si tu pozdol, som sa tu to, Ale čo som tam napísal, zdechol. chlapo. Bro, ja som sa spadol. Výborne, Maťko. Oni majú snajperku, no super. Bro, to je Hej, Jendel! Polňaci. Fake! Jendel Junior hrá proti nami. OK. Kámo, to je fejkový Sami a fejkový Jendel. Bro, Poďte. nečakal som, že oni... Bro, zdechol. Chlapci, viete, čo sa koná. Toto sa nebude robiť na našej hliadke. Kupko, vieš potom, čo ideme, aký loadout, keď nás budú raďovať? Hej, jeden dole, druhý dole. RPGčko ideme s Kubom, keď raďujeme. Ja už som dal dvoch dole. No poďme, Ja som dal dvom poďme headshot. opäť. Mám 50 toto, pekne. Dobre, Teo, ja používam. Ja mám ináč Diamond Red na knife, ja mám aj Gold aj Diamond. Teraz Teo. už mám za zimu. Teo, ja mám toto. Počkaj. You are my sunshine. Mne chýba už len 6 kľúčov, aby som mal snajpu na tomto účte. Bro, vieš o tom, že mobilťaci dostali zadarmo snajpu a tento? Hej, ja už som mu to Ja hovoril. viem. Ale tak to je na hovno.
Ale ja keď som šiel reálne, ja som sa pozeral a ja som nič Počkaj, on má nedostal. knife, Kubo. Kuba, ty už si to kúpil? Hej, Len čo? sa nestrieľaj. Vždycky keď natáčame, viděl jsi nám poslední video, ne? No, Nie. OK. ideš RPGčko. Teo, ja mám Granat Launcher, čo je také RPGčko, ktoré má 6 nábojovníc. Hej, Maťko, fakt? To by ma nenapadlo. Explózy ti nepomôžu na tvoju katanku. Reálne som si dal 2 flare gunky, som si dal. My sme si dávali 4 flare My sme gunky. to broken, my sme šli only flare gunky predtým. To bola zábava na Ale rade. RPGčko, super. To je neboj A to si. je dobré, reálne. Chalani, Taký typeček, ktorým som to hral, Chalani, teraz- tak on šiel snajperku. On si dal reálne snajperku a 3 flerky. Teo budeš Bola dobrá taktika. Teo budeš Chalani, môcť to natáčať je každú nedelu. No. Bro, vy ste nás totálne potrolili. Chalani, môžete natáčať No. takže každú nedelu, lebo ja budem natáčať každú nedelu. Hej, mohol by. Nemám akce, každú nedelu. Ja by som mohol. Ja som to potrolil. Och, jaj. Ja som to potrolil. Maťko, ty máš jaký aim, to čo bolo? Ja som... Teo, ja som dal Zabil. teraz 2 headshotky naraz. Áno. Možno, že máte keď si hral som tak si dával jednu hečotku za druhú. Ale bro, dal som 2 headshotky naraz. Prečo to je hovn... Zakon chytá rejža. Výborné. Kebab. No. Kubo, poďme. Cha... RPGčko, choď. Pekne. Melódia. Potlesk pre Kuba. Mne sa ľúbi, že proste máte tu má skin, ktorý stojí Robuxy a ja a Theodor máme proste skin, ktorý nestojí Robuxy. Poď, máte na Assault Rifle. Nemá prebité! Ja som to potrolil. Ja to potrolujem. Teo, Dával som do fejkového Jandala. chalani, mám otázku. Kedy sme my naposledy spolu natáčali? Minulý rok. Áno, presne. Jakoby Minulý genius. rok, neviem či to nebolo 25. 7. Reálne on na mňa dal katanu s týmto, keď som na ňu šiel RPGčkom. No 150, Jandel fejkový, Ok. mŕtvý. GG. To dáme, chalani, to dáme. Poďte sa On už je 4-4? Nie. Áno. Kam potom poďme Big Graveyard. Nie, to nepamätám, to nie je dobrá Ale mapa. prečo museli dostať tú snajperku? To je tak nefér. A reálne všetci idú mobil, okrem toho Jandela asi. No, Jandali. Jak už kopírujú taktiku. RPGčko. Teo, ty si na mobile? To nedám, to Nie, nedám. ty bezvík. To nedám. GG. Super. On mal čo ty Jako, kámo, poďme Big Graveyard. chalani, my nie sme Ja LK, mám Big Graveyard naučený, chalani. Chalani, my nie sme LK kvôli tomu, lebo všetci mobilťaci a konzoláci dostali podrbanú Hej, prvý túto. sniper a free katanu, kámo, ja to mega nechcem. Reálne teraz všetci idú len snajperku. Bro, my si tu na ňu šetríme Takže, a bro, predstavte potom si, že všetci keď to mobilní hráči. predstavte si, že sa napojil čavo a už má zadarmo snajperku a katanu. Čo má hodnotu 100 kľúčov a viacej. A ešte, jak sa neme len 5 kľúčov k tomu, nie, 110 kľúčov to má hodnotu. A 5 kľúčov k tomu. Bro, za 5 kľúčov si kúpiš ale iba spray. Ja viem, ale poďte Big Graveyard. Bro, to Čo? To sú prečo sme ty? zase s nimi? My sme s Ja nimi to zase. vchádím. A zóni! Idem Chalani, na RPGčko. chalani, teraz sa fakt pomstíme.
Teraz to ideme pomstiť. Teodor, ty máš level 67. To mám nemal hovoriť. Kubo, poď napísať, poď tu máš papier. Bro si myslel, že proti tomuto dostane, že toto, tú katanu. Bro si myslel, že Jendel si myslel, že katana... On je mŕtvy, ty? It's kebab. Okej, pomstenie. Kámo, Bro, čo je, Jendel si myslel? Jendel si myslel, že on sa zachráni, keď použije na mňa katanu, keď som išiel na jeho flamethrower. Ináč, Teo, potom... Ty toto môžeš Jasné. zavrieť. Sme to zistili až teraz s Matejom. Čo? No, že sa hento dá zatvárať a otvárať. Čo sa dá zatvárať a otvárať? Tam Ty to má- ten on má- mostíček. Áno, ten most, on sa dá zatvárať a otvárať. Ja viem, ale neviem jak. A tam je Tam je tlačítko. Ja som to Tam je taký proste hral a ono sa to, ja je toto. Cez ten kurník to ide. No Musíš lebo ja som to reálne hral, tú mapu a ono sa to proste randomne zatvorilo. My sme sa s Matejom zlákli, že sme to hrali tak dlho, že sa to prepadlo z toho. Nie, ja som myslel, že Lebo my sme jedno ono sa to kolo dal hrali dole, asi 5 keď minút kúsok. nie, ono sa to dal dole, keď ja som na to hodil tú Bro, On išiel L, aj išiel. Hej. chlapci. Toto s nimi nedopadne dobre. Matej, daj si takzvaný turtle armor. Daj si 2 rančory. Ako zabere ti to 2 sloty. To nevadí, ale máš turtle armor. Jendel je full. Výborne. Pekne. Teo, sprchoval si sa cez minulý rok? Nie, Tak. Lebo ja som sa tento rok ešte nesprchoval. Dobre, to bol joke, sprchoval som sa. poďte zavrieť tú bránku, prvú zavrieť. Ja vás ochránim. Ja som zavrel už. Kde sú tí Chalani, chlapci, chráňte ma! Kámo, ten Dneska my ťa máme chrániť. ten It Arab, počúvajte, ja som tomu It Arabovi dal skôr headku a mňa to zabilo a on nemal ani katanu. No oni sú dobre blbí, tí chlapci, akože. Poď, Ono to nes... Má si... Chalani Lokin. poďte 3 RPGčka. Bro, Na čo mi skonči. budú reálne 3 RPGčka, Kubo, to sa ti neoplatí. No, budeš mať viacej nábojov, budeš mať viacej RPGček. To nevadí. Ty, To som dostal. To som dostal insta headshot. chalani, ja by som bol lepší, keby sa mi toto neakovalo. Kamo, raskadím. Ďakujem, presne. Matej, daj si túto armor. Nedávam si turtle armor. Ale vieš čo, donútil si ma. A jasné, ten som na mňa ide nožikom. Gendel je 100 roku? Bro, jak ma dal dole? Už som ho mal. Gendel je kúp. Ja som megalov. Choj, prehrali sme. Ja som bol upečený skrz nás GG. scénu. A Ja prečo chcem, to že to bolo boli týmto? reálne zase oni. Boli Chalani, toto bude normálne 3v3, polhodinový... lebo tu teraz Chalani, budú títo. toto A bude... nie, 3v3 nie, lebo ja nechcem prísť o 6-kový Winston. A vidíme tento Limited Zelda. Detičky, On to dúfam, že dostane či ste všetko. minulý rok neposlúchali. Ty sa Či poslúchali. Detičky, Zbijem. detičky. Tá zbijem. Tí, ktorí sa neboli už sankovať, tak nemajú gesto, prepáčte, ale tak A musíte... Mario, kámo. Jak ste čumeli do iPadu alebo na nejaké... Áno, a hrali Steel Brainrod a plakali, že vám ukradli nubiny Kámo, že pizzany. vám ukradli nubiny pizzaniny, more. Get out of here. No výborné. Michal, Ale veď ty aspoň to nás bolo zrušíš. Ono Virtex 27. A čo, ja by som ho zabil.
Robloxe, YouTube Robloxe. Hej, v Robloxe. Chalani, tých, ktorí nás, ja dám tých ukameňovať, ktorí prídu, ktorí no tí, ktorí pôjdu na nás, no tak ja ich dám ukameňovať v Robloxe. Dobre, YouTube? Random chlapci. Nie, hlavne nie Big Crossroads. Veď to je tvoja obľúbená mapa. Veď to je tvoja Big obľúbená... Crossroad je strašná bobrovina. No. Ale Crossroads je moja obľúbená mapa, nie Big. Aj moja. Povedal si Kubo, že to není dobré. Ale ja myslím Big teraz. Aha. Mal som ísť knife na túto mapu. Ty máš najlepší zbran na túto mapu. No ne? Flashbang. Jeden down. Teo, ty sa vyznáš vo vojenských veciach. Je toto, prípada ti toto ako na vojne? Ježiš. Ona za mnou, výbor. Ty máš sprejku, aj za tebou je ešte jeden. Ty vole, to je zábava s chlapcami. No poď. Bro, my sme, guys, povedz keď oko... No nie. Jaké je v vašej škole trio? Tak my traja. No my sme školské To trio. sme reálne bez Okay. trio, kámo. Vieš čo robili tie videá na konci, že je to 19. No, ja som tu. No tak oni tam mali dažké youtuberi. Kámo. My nás Kde to expozli. My sme sa samostatne expozli reálne. No. Kámo, ja reálne, bro, ja tých kakancov kadím. Ja som ti dal všetko od zbrania a nič iné. Ja som si Počkaj, dal Teo, MP, Kuba, crossbow. neotoč. No tak A on tento tu avkuje tu. Hej, ten navkoval, ja som ho dal headshot smoke. Už neavkuje. Ja som umrel. Poďme. Ja som umrel. Ten druhý je one shot. Mám ísť only Digers? Nie, nechoď, only dage. Ja to padím ako... Nechajme ich, nech sa nerozplačú. Nech sa rozpeláču. To si Kubu mal povedať. Toto vypadá Ja som omylom išiel 4 tieto. 4 shotguny. Inak to môže byť mega broken. Guys, viete čo bol môj plán, asi rok alebo 2 predtým, než som sa stal youtuberom, no tak ja som myslel, lebo ja som veľký fanúšik seriákariov, že no my traja sme. To sme všetci traja. No veď, teraz som to povedal. No, som si myslel, že za každé video poviem dajte odber seriákarimu, aby dal ten 1 000 000. Ja som bol taký blbec. Nie, že by ste mu nemali dať, ale už mám 1 000 000. pekné ľudia. Pozor hore. A ty chlapov, kakám. Michal má invitol do tému hry. Čo do tej muhly? Hej, Ok, nejaký... ja ho kadím. Teo kadí všetkých. Ja som napí. Odkiaľ ma dal? Oni skúšajú ísť zozadu tým nožikom, oni sú strašne ono. On to Chráni živote Loki. nepodarí ani Loki Čo na sa tých teraz ide diať? Viete, čo sa teraz ide diať? Neviem, kúko. Teo má odpoveď na všetko, to je jedna vec. To je jedna vec, to je real. To ho schváluje takzvané. LOL, ja som mu dal mid-air headshot. Ok, pomáď. Ešte jeden. Teo, máš ten skin na Assault Ja si musím Rifle? prebiť. Hej, ten biliónový. Hej, Hej, to je ja lepšie som dal ako ten... všetkým kódik na to. Bro, No veď to je shoutout Jakubovi. Shimmy, shimmy. Teo šimia for no reason. šimia, Slay, la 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 la. slay. On tu sa zaskoval. To
Tak ho vyjavkuj. Jak môžeš reálne niekomu dať hejtku zo filmov s RPGčkom? Môžeš mu Neviem. dať, keď máš dobrý aim. Ale v realite, kámo bro, v realite by to stačilo streliť vedľa teba. A to už máš vybavené. No, aj tu sú to, mamma mia, mi to príde. Niečo tu? Vieš, čo Miško robil v Guinnessu? Tu za tebou? OK. Ja viem. No, výborné. Výborne, Matko. Musím prejsť. Ten je mŕtvý. Kde je? On je mŕtvý Kde je tam ten totiž. after? Jaj, Afker, jaká Bro tam Afkoval. Miško, to sa nepatrí. Ja som našiel dobrý glitch, keď sa odpinknete a použijete jakýkoľvek double jumpovací predmet, tak vás to viete... Wow. Kubové to už sa zistilo pred mnohými rokmi. Ale že je to rýchle. No veď, Je to to sa rýchlejšie. zistilo. Ale ja som o tom napríklad nevedel. Teo, to dáš. Keď to nedáš, tak... Jo, retan. Ja som zabil, ale skôr. To neviem. Don't hate me. Don't hate a player, hate the game. Nehejti hráča, hate hru. Shimmy, za la la la. My to podľa mňa tak dobre zaspievame, že za chvíľku nám dá YouTube toto. Copyright. Demotizácia. Toto je pekný. To vyzerá na phone hráčov. Čo? Vyzerá to na phone hráčov. Malé decko, presne. OK, dva sú pohráči a ich kadím akože už. Čo som hovoril, to vyzerá? Chalani, mám ísť hore? Dobre, idem hore. Áno, ideme hore, Matej. A ja. Jakub má dobrý skin. Je to vedľa nás. Ja viem. Chlapci, poďte. Počkaj. To vzdecho, no OK, že... nevyšlo mi to. Ja som... Chudáci na nás strieľajú a nejak dále. Ale chcem tú snipu, aby sme mohli hrať tie constructions a toto by som potom... Ja som dostal. Mati, hlavný kód. No, zabili, ste to popravili. Nie ja. Hate the game, don't hate the player. Ty! Ja som sa odpálil do môjho konca. Dobre, už sa nejdeme tam odpalovať. Hlavne... To čo ma za loadout? RPG, shorty, ten skin pekný a... to ty pak využ. Assault rifle. Sprejku máš? Assault rifle. Čo? Ty tak direktor. To mám ja, ty. Čo? Som mal ja, Čo? ten skin. Ja všetci máte skin. Ale ja si to idem dať trochu inak, ja si tam takto, toto a takto. No, dobre, rozumiem. Guys, máte glass wrap, napíšte do komentárov. Ja, hej. Ty nemáš glass wrap. Nie, to je vlastne plastik, brat. Matej. Pekne, ja som ho skoro dal. Ja viem, kde je hentam. Teo, pozri. Dal som mu headshotku. Najľahšia headshotka, akú som dal v mojom Ja ma živote. nechceli... Dobre, je to tu, ja tam idem. A ja. Ja k tomu nejdem. Či mám ísť? Tak idem. Ja som to jump. OK, vyšlo mi to teraz. Ale ne. Kámo.
oni majú RPGčko. Oni majú RPGčko, to nedáme. Reč. Normálne ideme. Chalani, už nechoďte na to. Nechoďte už na to. Dobre, teraz idú na to oni na to pôjdu. Musíme ich odpáliť. OK. Ja som sa odpalil, nie. Pekne. To som najmenej low, jak som kedy bol. Pekne. Ja idem chlapci, ja idem walking proste. Ja idem spektátovať Teo, lebo Teo má najlepší aim zo všetkých. To bol sarkazmus. Teo, ty čo máš za crosshair? Lepšie ako ty si vieš predstaviť. Videl si môj crosshair? On vypadol? Nie, on je podo mnou. Nie. On super. No. Nie, Kubo. Vôbec. Ja viem, kde ja som tam videl. Fakt, nevšimol som si. Teo, jak s kým Máte, sa ako máš čo za sankovali? crosshair, Teo, koľkokrát povedz. si z Brosa díva na svoj? Brosa diválka, Ja som prežil. Brosa diválky. Bro sa díval na zem, bro nevedel. Nie, on sa díval do vojdu, že on si určite hovoril, tak túto jedného dňa skončím. Prečo som Ja nemal som baby hodil bandážom, nie? Odkiaľ ma dal? Oni liezli na hento zás. A čo ak neliezi? Ale to by nedostrelil s grenade launcherom. Dostreli. Ja som dostrelil tam. Ja som tam Počkaj. dostrelil. Chalani, ešte musím hrať. Chalani, ešte musím hrať 5 hodín. Táto. Počkajte. Nevedel. Nevadí. Keď to je posledný henten. Maťko, ty si retarder. Pri mne. Počkaj, kde je? Tu. OK. Vidím ho. Ja som skoro padol do vojdu, to bolo tesne. Kde je zas? Vidím ho. Jej, zase mu cez toto, bro, ja som mu dal z tej veže headshotku. A som bol najďalej z tej vežou. Z toho vežou. Ja som si dával pikošku domácu. Nice, dal by som si. Počkaj, ja by som zdal všetko, tak... Musím si prebiť. Počkaj, molotov! Počkaj, to oni hodili do... OK. Prečo kričím logicky asi molotov? A prečo som zase zdechol? Mačka, akože, ty mi nehovoríš, čo mám ja za crossroad, ty nemáš taký dobrý crossroad. Mám dobrý. Nemáš. Akože mám dobrý crossroad. No a ja mám dobrý Crossroad máš dobrý, kámo. Bro, vyskieči tam hore. Tak som vám dal čas, som vám kúpil. Jeden. Pekne. Ja som dostal headshot. Kuba, akože ja ťa fakt kadím. Bro, oni sú na mobile. Tak Teo, je to na tebe, keď to dáš, tak si Sigma. Ako som... Keď to dáš, si Sigma. Michal hovorí, what a Sigma boy. Pekne. Jasné. Chalani, budem asi... Čakajte chvíľu. Ja už potrebujem len 2 eliminations a konečne si kúpim snipu. Konečne. My sme úplne zabudli, že točíme. Tak to zapínaj. Level 6? Jakú? No? Nechceš papier? Napíš tam 670 slov o tom, jak prerovničí túto lepšiu generáciu. Ja viem, jak moc to ničím. Tak to Lebo napíš. tie deti, keby neboli závislé, tak
No, na ten... Akože Rino, my sme tiež, ale to nevadí. Ale nie na My Brainrot. my sme staršia generácia, nás sa to netýka. No. Nám to neničí život. Jaká, čo? Bro, to o niečomu nerozumieš. Tie dnešné deti proste ničí ich brainrod, ale my sme staršia generácia ako oni. No, my sme závisí na iné Ja veci. som to ani nepočúval, ja som tam proste strelal do Kani, ruky. toto bude posledný match, už natáčame 40 minút. Určite dáme dva. Tak potom už poďme normálne iba hrať. Nie, veď už toto bude koniec. Dávame posledný meč. Bro, ja to mám rozbité, ono to Ten Teo, ja to mám rozbitý. A on tam henten tam, chilluje nejako. Je tam henten kempy. Bro, to je dievča. On čo tam stojí? On avkuje. Ja som si myslel, že sme hotoví. Čo tu táto Ono kempy? zabil Matej, Teodor. No, je to Čo, len ja som rozbité, kidol, ale... pekne, Kani. Kubo, to som ja zabil. Teo. Ja som myslel, že už sme hotoví. To dáš, dievča dáš, Kubo. Či Teo. No nie to mám to Kubo, ty si fakt retardé, Matej. Možno som Určite na tomto retardovaný. videu nebude žltý dolar. Bum, jedna dole, Bund. jeden tam. Čau. Ako čo skúša? Na taverke. Mŕtva. Stačí mi len povedať, kde je. Je prodal. Bro, čo sa typka snažila? Vyvolať niekoho? Kaj snipa. Povedal niekto. Michal SK. Headshot. Povedal niekto. My nás videli, Teodor. Babuška ide reálne snipu. Kde je to babuška? Ja som ju dal headshot. Dobre, Maťko, akože fakt neflexi. RPG spammer. LOL. LOL, kraj. Shy little baby, don't you cry. No. Bum, jedna dole. Ja som ho to zobral. Nehal som. Chalani, musíte to dať bez mňa, ja si to dať. Ja som si dal popcorn. Nej, nekým. Pekne, Teo. No, shut up. Reported. Počkaj, ja napíšem, že on dostane ban. Ja som zdechol. Pekne, Teo. On nás reálne reportoval za to, že sme používali RPGčko. Teo, to dáš. Aha, on naví... OK. Poď. Teo. Jeden len hapol. Jak si zdechol na dievča? Efekt? Kubo? Začal. No? Tu náš čavo reportnul. Kardún. On On ťa... napísal, že Kardún. Prečo vás reportnú? Za to, že Za sme to, že spamo... používame RPGčko. Kámo, hush little baby, don't you cry, kámo. Ja som povedal lol cry, Teo povedal bro shut up a on povedal reporter a ja som povedal forward.